Takže čaute ľudia, moje meno je Adlukas a dneska vás vítam pri hre Dream League sektor 16. Takže ja som FC Barcelona a ideme proti Rotherham. Nami play. Takže rozhrávajú oni, Ronaldo ide sa na bránku, strieľa a je to gól. Suárez. Messi ide sa Messi strieľa a Messi dáva gól. Suárez. Ronaldo ide sa na bránku. Ronaldo strieľa, ale gól není. Suárez ide, ale tiež gól není. Brankár ich odkopuje, Iniesta. Ale bolo to veľmi veľa. James. Messi. Iniesta. Jordi Alba. Ronaldo. A bolo to veľmi silné. Dani Alves. Iniesta. Ronaldo. Suárez ho chce obrať. Rafinha. Ronaldo ide sa na bránku, Ronaldo ide a strieľa, je to gól. Ronaldo dáva gól. Behral, strieľa, prihráva Messimu, Messi prihráva Suárezovi a Suárez ide sa na bránku. A nestihol som to. Messi dáva gól. Suárez. Messi. Messi ide. Messi strieľa, je to gól. 5-0 pri nás. Ronaldo. Žiadne, to nie je gól. Messi prihráva Ronaldovi a je to polčas. Pozrieme sa, ako sú na tom naši futbalisti. Zameníme Busquetsa z Rafinu a dáme pokračovať. Suárez si dvíha loptu a strieľa, gól to není. Messi a strieľa, nevidel som to, ale nedal gól. Suárez. Iniesta. Messi ide sám na bránku. Messi a Messi dáva gól. Suárez. On je Messi, on je dal Busquets. Blaj.
Čo nejdeš? Busquets. Dani Alba. Ale nie je to gól pre nich. Bravo. Strieľa. Prihráva Iniestovi, ale Iniesta to dobre nespracoval. Dani Alves. Teraz nám asi dajú góla. Nemôžu, bravo, nemôžu. Dobre, bravo. Bravo, prepáčte. Bravo, chytil. Rozstrieľa Suárez a Ronaldo. Ale nie je to gól. Ronaldo, well intercepted. Iniesta. Well intercepted. Iniesta obrany. Dani Alves. Tackled by Alves. Suárez. Shoots. Fantastic skill to perfectly time the volley. 7-0 pre nás. Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player. Messi. And he's back in possession. Messi ide na bránku. Messi strieľa, je to gól. Messi dáva gól. It's just one after the other. With his team, the manager will be ecstatic, and he's Messi. ready for his team. Gets the shot in. Messi strieľa, je to tyčka. Iniesta. Now this could be costly. Ronaldo. Suárez ide, ale brankár chytil. A je to full time. Vyhrali sme 8-0. Takže ja sa pre tentokrát s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A do komentárov mi dole napíšte, akého futbalista máte najradšej. Takže čau.